Ahojte, vítam vás na mojom kanále. Dnes vám poviem niečo o tom, ako sa mať rád, ako mať lepší, šťastnejší život. Takže čo je k tomu treba? Hádajte. Treba byť hlavne vďačný, treba mať radosť, vďačnosť za to, že vôbec žijete, že ste sa narodili, že ste na tomto svete. Hoci váš život, váš svet, vaše okolie nie je ideálne, možno vaša rodina, priatelia nie sú dokonalí, a necítite sa možno až tak dobre momentálne, nie ste v dobrej životnej situácii. Aj tak si uvedomte, že žijete, že ste na tomto svete, že ste prišli, pretože ste boli milovaní Bohom, entitou, energiou, niekým, kto vás chcel na tomto svete, že ste proste naozaj absolútne jedineční a nikto nie je taký ako vy. Ste na tomto svete absolútny unikát, ani keby máte dvojičku, trojičku, štvoričku. Ste jedineční a nikto nemá také isté vlastnosti, také isté túžby, také isté strachy a také isté názory ako vy. To je na vás jedinečné. Uvedomte si, že mali by ste byť vďační za tento život, mali by ste mať vieru a takú oddanosť Bohu a teda tej energii, ktorá vás stvorila. Takisto je dôležité mať seba spoznávanie, mať seba poznanie samého seba. To znamená poznať, aký som, aký nie som, aké mám talenty, aké sú moje slabosti, aké sú moje vášne, strachy a tak ďalej, na čo mám talent, aká práca by sa hodila ku mne. Veľmi vám k tomu pomôžu napríklad archetypy, ktorým sa vedujem ja. Takže seba poznanie je veľmi dôležité k tomu, aby ste mohli napredovať po svojom živote, aby ste mohli byť šťastnejší, aby ste sami seba spoznali naozaj do detailov. Takže seba poznávanie, takisto budete vďaka seba poznávaniu mať sebalásku. To znamená, budete si viacej samého seba vážiť, budete na seba viac hrdí. Objavíte, čo je vaše životné poslanie. Takže takisto je dôležité aj odpustiť samému sebe. Zistíte nielen veľa vecí o sebe, ale aj o druhých. Spoznáte nielen seba, ale aj iných. Budete mať radi nielen seba, ale aj iných a postupne odpustíte aj sebe, aj iným. Nepôjde to možno hneď, ale časom to pôjde a bude to pekné. Bude sa vám to páčiť. Takisto je dôležité zlepšovať svoj život neustále. To znamená, keď už aj budete sami seba poznať, tak nezaspíte na vavínoch a robte s tým niečo. Jednoducho využite tie talenty, ktoré máte, tie vášne k tomu, aby ste zlepšovali svoj život. Aby ste si vybudovali nejaké správne návyky, ktorými môžete svoj život ďalej posúvať k lepšiemu. Skúste sa zbaviť zlých vecí, zlých návykov, ktoré máte. To znamená, skončite, ak sa dá, s tým fajčením, pitím. A keď neúplne končí, tak aspoň to veľmi obmedzte. Skúste to dať na minimum. Všetky zlé negatívne veci, ako je ponocovanie a party a tak ďalej. Skúste to troška obmedziť a dopriať si práve tie správne návyky, dopriať si ten relax, ten oddych, ktorý je dôležitý pre vás, pre vaše telo, pre vašu psychiku. Skúste sa sami sebe venovať, skúste si dopriať dobré veci, pekné veci, sladkosti, oddych, spánok dlhý, wellness, dlhý kúpel v teplej vani. Jednoducho nezabúdajte na seba. To je tiež dôležité. Byť nielen vytrvalý a pracovať na sebe, na svojich plánoch, na práci novej, hľadať si niečo nové a lepšie. Ale je dôležité aj oddychovať, nezabudnúť na seba a na to, čo je dôležité pre nás. Takisto je dôležité, si myslím, mať aj tú vieru, tú nádej, tú lásku. Nebojte sa tej lásky, tej dobroty, toho pekného, svetlého. Stále tu bude nejaké svetlo, nejaký život. Boh je život, teda aspoň ja tomu tak verím. Som kresťan, katolík a verím, že Boh je život a dal nám svoj život. Aby sme mohli my žiť na tomto svete, aby sme ho mohli zlepšovať, aby sme si ho mohli užívať, aby sme ho mohli chváliť za to, čo nám dal. Takže skúste aj vy to takto chápať, že sme tu iba jeden jediný krát na tomto pozemskom svete a potom nás čaká ten posmrtný, ten nadpozemský život. A ja som si istá, že platí ten zákon reciprocity. Čo dáme, to sa nám aj vráti. Takže ak budete dávať dobré veci, tak sa vám aj dobré veci vrátia. Nezabudnite na to.
Takže buďte proaktívni, buďte vzdelaní, vzdelávajte sa, skúste mať dobré návyky, skúste mať dobrý pohyb, dobrý spánok. To všetko sa dá postupne zlepšovať, skúste sa motivovať sami seba, vzdelávať sa, stretávať sa s inšpiratívnymi ľuďmi. Skúste teda mať vieru, praktizovať vieru, choďte na spoveď, choďte na omšu, teda nájdete si nejakého kouča, nejakého možno psychoterapeuta, ak máte nejaké vnútorné problémy, ktoré treba naozaj riešiť, s ktorými si neviete sami poradiť. Takže stále sa dá nejako napredovať a zlepšovať svoj život. A uvidíte, keď si zlepšíte vzťahy, keď si zlepšíte prácu, keď budete mať viac peňazí a teda lepšie financie, keď budete mať lepšie sebapoznanie, tak budete mať aj väčšiu spokojnosť, aj väčšie šťastie, aj väčšiu sebalásku. A to je to, o čo sa všetci snažíme. Aby sme sa mali radi, aby sme mohli byť na seba hrdí, aby sme cítili slobodu, aby sme cítili tolerantnosť s druhými, aby sme cítili oporu v druhých, ale aj sami v sebe. Že toto všetko budete mať, ak budete všetky tieto body naplňať a postupne zapracovávať do svojho života. Takže držím vám palce, snáď vám to pôjde pomalými krvočikmi. Je to, sa povie, že cesta na, či beh na dlhú trať. Život je beh na dlhú trať, nie je to hneď. A veľa vecí musíme postupne meniť. Nedá sa to všetko naraz, ale ja som si istá, že ak na sebe budete pracovať, tak naozaj sa váš život bude zlepšovať, budete sa mať radi a budete na seba hrdí. A budete môcť pomáhať aj iným. Takže ahojte.